Ahojte priatelia, v tomto videu by sme vám radi ukázali, ako kombinovať produkty od spoločnosti Hello Coco. Hello Coco sa zameriava hlavne na bielenie a hygienu ústnej dutiny. Naše produkty sú vyvinuté tak, aby bielili vaše zúbky. Aby sme dosiahli čo najväčší možný efekt, je potrebné pochopiť, ako vlastne jednotlivé produkty fungujú. Začneme od zubných pást, kde máme množstvo príchutí naozaj veľmi výnimočných. Táto zubná pasta obsahuje PAP Gel. PAP Gel alebo PAP technológia bola vyvinutá, keď prostriedky na bielenie zubov na základe peroxidu spôsobovali obrovskú bolesť chrupu. Síce boli veľmi účinné, dokázali zuby bieliť, ale bolesť bola taká enormná, že vlastne museli prísť s novou technológiou, ktorá je PAP. PAP technológia nespôsobuje žiadnu bolesť a je rovnako účinná ako prostriedky predtým. Ako náhle použijeme pastu, môžeme prejsť k samotnému účinnému bieleniu. A to je náš gel, ktorý je nanesený buď v pere, alebo v pásikoch na bielenie zubov, ktoré obsahujú PAP Gel, ktorý spôsobuje vyplavovanie nečistôt zo zubnej skloviny. Ak chceme ísť od najúčinnejšieho spôsobu, takýmto perom si nanesieme PAP Gel na naše zuby. Pomocou modrého svetla spôsobíme rýchlejšiu účinnosť tohto gelu a tým pádom rýchlejšie vyplavenie nečistôt. Alebo pásiky, ktorá je lacnejšia alternatíva, obsahuje presne takýto istý gel, ktorý je nanesený na pásikoch, ktoré si nanesieme na naše zubky, necháme ich pôsobiť 30 minút. Po každom jednom bielení použijeme rozjasňovač alebo farebný korektor na bielenie, ktorý spôsobuje to, že fialová farba je monopol voči žltej farbe a spôsobuje optický klám, kde naše zuby vyzerajú po nejaký čas, niekoľko hodín belšie. Aby som to zhrnul, PAP technológia zuby reálne viditeľne bieli, účinok však trvá. Nedá sa predpokladať, že hneď po prvom použití vaše zuby budú výrazne belšie. Ak chceme efekt zviditeľniť, použijeme fialový korektor, ktorý je účinný i hneď, no trvá len niekoľko hodín, kým sa farebné pigmenty zo zubov vyplavia. Účinok sa znižuje vtedy, keď pijeme kávu, čaj alebo víno. Verím, že vám toto video pomôže nakombinovať sa správne tieto produkty, aby váš úsmev bol čo najbelší a vaše ego čo najvyššie. Prajem pekný deň.